Ahojte, vítajte pri ďalšom videu Servis s Filipom. V tomto videu sa pozrieme na čoraz častejšiu problematiku, ktorou sú batérie na elektrobicykloch. Batéria je najdrahšia časť na e-bajku a teda správnou starostlivosťou viete výrazne predĺžiť jej životnosť a zachovať čo najväčší dojazd. Čo takej batérii najviac škodí? Takže tieto súčasné batérie sú už litiové a nemajú radi extrémy. Najviac im škodí akoby dlhodobé skladovanie, keď sú úplne vybité, ale taktiež nie je ani dobré, keď sú nabité na 100% a odložené niekde v poličke. Taktiež tieto baterky nemajú radi extrémne kolísanie teplot, takže vysoké teploty, mráz a samozrejme ani vlhkosť, ktorá sa môže dostať do konektora alebo priamo do batérie a môže niečo zoxidovať v nej. Baterku teda nabíjame priebežne. Ideálne je použiť originálnu nabíjačku alebo nabíjačku, ktorú odporúča výrobca. Nabíjame ju pri izbovej teplote. Keď náhodou prídete z výjazdu, že je vonku okolo 0 stupňov alebo mrzne, je dobré nechať baterku v teple, nech sa aklimatizuje aspoň 30 minút, nech sa jej zvýši teplota a potom ju pichnete na nabíjačku. Ideálne je teda baterku nabíjať priebežne. Najlepšie sa cíti, keď je nabitá medzi 20 až 80%. Nemusíte teda očakať, kým sa úplne vybíja na 0%. Môžete ju pichnúť do nabíjačky, aj keď má 50% a nabiť na 100. Baterka si počíta nabíjacie cykly, čiže jeden nabíjací cyklus je od 0 po 100%, takže ak má náhodou 50%, nabijete ju na 100, tak je to polovičný cyklus. A teda ešte musíte dobiť druhýkrát 50 do 100, aby sa to počítalo ako cyklus. Ak náhodou nemáte čas cez deň dať nabíjať baterku alebo ste prišli neskoro večer, môžete ju nechať nabíjať aj cez noc. Samozrejme, tieto nové baterky už majú akoby vlastný život v sebe, dávajú si pozor na teplotu, na prebitie, takže z toho krátkodobého hľadiska alebo z jednej noci sa nič nestane. Horšie by bolo, kebyže ju necháte pripojenú na nabíjačke niekoľko dní. A teda najideálnejší stav je nabiť baterku na 100% a hneď ju odpojiť. Môžeme si povedať teda nejakých 5 najčastejších chýb, ktoré skracujú životnosť batérie. Takže keď necháme batériu vybitú na 0% a odložíme ju, skladovať batériu v garáži, kde mrzne alebo je veľké teplo, taktiež nie je správne. Umývať bicykel tlakovou vodou, prúdom vody a zaliať konektory tiež neprospieva životnosti batérie. Tiež nabíjanie batérie teda hneď ako prídete zvonku z mrazu a používanie neoriginálnej nabíjačky taktiež skracuje životnosť batérie. Pokiaľ ideme bicykel zazimovať, takže ho nebudeme používať niekoľko mesiacov, je dobré baterku z elektrobicykla vybrať von, nabiť ju. Ideálny stav skladovania batérie od 50 po 70%. Samozrejme, raz za mesiac je potrebné, alebo je dobré tú baterku zapnúť, pozrieť, akú má kapacitu a ak klesla, tak ju treba nabiť nie na 100%, ale aspoň na tých 50 až 70. Baterku skladujeme niekde v suchu, najlepšie na poličke, kde je stála teplota od 10 po 20 stupňov, takže ako sme si hovorili, neprospieva jej ani mráz, ani nejaké vysoké teploty. Ako sme si hovorili, batériu ani konektory neumývame tlakom vody, slúži nám na to buď suchá handrička alebo vlhčená handrička, kde všetko poriadne utrieme a najlepšie ešte, keď použijeme nejaký konzervačný sprej na elektroniku, na konektory, ktoré nastriekame priamo na ne a zabránime tým oxidácii alebo zhrdzaveniu. Taktiež dávame pozor pri manipulácii s batériou, aby nám nepadla, aj malé padnutie môže poškodiť články alebo obvod, ktorý sa nachádza v batérii. Ak si všimnete výrazný pokles dojazdu na batérii, batéria sa rýchlo vybíja alebo sa prehrieva, prípadne má poškodený diel, určite to treba riešiť so servisom, baterku nerozoberáme, je to nebezpečné a môžete prísť aj o záruku. Ani nie, že môžete prísť o záruku, ale aj prídete o záruku, keď sa v nej budete špárať. Takže také rýchle zhrnutie je jednoduché. Nabíjať baterku priebežne, vyhýbame sa extrémom, skladujeme v suchu pri miernej teplote a nenechávame batériu dlhodobo vybitú na 0% a ani dlhodobo nabitú na 100%.
Ak máte otázky alebo chcete stav vašej batérie skontrolovať, je dobré na to použiť diagnostiku, ktorú máme napríklad aj my v servise na predajni Život s bicyklom v Leviciach. Zastavte sa u nás a pozrieme sa na stav vašej batérie.